Len preto, že som silná a všetko zvládam sama. Neznamená to, že sa občas nepotrebujem o niekoho oprieť. Len preto, že nekričím, keď ma niečo bolí. Neznamená to, že tá rána nie je hlboká. Tichá bolesť býva často tá najvytrvalejšia. Len preto, že kráčal vpred, neznamená to, že sa moje nohy netrasú strachom. Len preto, že potrebujem byť občas sama, neznamená to, že som osamelá, alebo že ťa odmietam. Len preto, že som odišla z toxického vzťahu, neznamená to, že ma to nebolí, alebo že mi ten človek nechýba. Len preto, že som sa zmenila, neznamená to, že som na teba zabudla. Znamená to len, že som sa konečne našla. Len preto, že robím chyby, neznamená to, že som zlý človek. Znamená to len, že sa stále učím, ako žiť. Len preto, že vždy viem, čo povedať, neznamená to, že vo mne nie je chaos. Len preto, že sa nebránim tvojim slovám, neznamená to, že s nimi súhlasím. Len preto, že nerobím veci tak, ako ostatní, neznamená to, že ich robím zle. Môj rytmus je iný, ale cesta je stále moja. Len preto, že som sa prestala pýtať, neznamená to, že ma odpoveď nezaujíma. Znamená to len, že som sa naučila rešpektovať tvoj nezáujem odpovedať. Len preto, že ťa už neprosím o tvoj čas, neznamená to, že mi nechýbaš. Len preto, že som jemná, neznamená to, že som krehká. Aj kvetina dokáže prerásť cez betón, ak má dosť vôle žiť. Svet nás často súdi podľa obálky, ktorú práve drží v rukách, ale my sme celá kniha, plná kapitol, ktoré nikto nečítal. Nedovolte svojim predpokladom, aby definovali moju skutočnosť. Svet nás často vidí len cez filtre svojich vlastných skúseností a očakávaní. Vidia úsmev, ale nie odvahu, ktorá za ním stojí. Vidia ticho, ale nie hĺbku premýšľania. Pamätajte, že nikto nemá právo písať váš príbeh len na základe jednej prečítanej vety. Sme oveľa viac než to, čo o nás druhí predpokladajú.